Od 6. mája prichádza na Slovensku k ďalšiemu uvoľňovaniu krízových opatrení. Okrem iného prináša možnosť opätovného konania verejných bohoslúžieb. Chcem povedať, že nás veľmi teší, že k tomuto uvoľneniu po dvoch mesiacoch prišlo a že s našimi vediacimi sa budeme môcť stretávať aj pri slávení svätých homší, krstov a sobášov. Samozrejme nie v takom... Štýle, ako to bolo pred pred zavedením reštrikcií proti koronavírusu, ale budeme fungovať v trochu takom obmedzenejšom režime. Bo služby sa budú môcť konať za prísnych hygienických opatrení s obmedzeným počtom ľudí. to nám bude povinnosť prísť s rúškom, ktoré bude prekrývať noc. Pri vchode do kostola bude potrebná dezinfekcia rúk, po prípade bude vhodné prísť aj s rukavicami na rukách na slávenie Svetej Omše. Ďalším takým vážnym pravidlom je to, že je obmedzený počet veriacich, ktorí môžu prísť na slávenie Svetej Omše. A to tým, že rozostupy medzi jednotlivými veriacmi, veriacimi budú môcť byť minimálne 2 metre. Preto aj v kostole budeme mať označkované miesta žltými značkami, ktoré budú symbolizovať miesto, kam si veriaci môžu sadnúť. Kto bude v kostole stáť, opäť platí to pravidlo rozostupu dvoch metrov. Konanie bohoslúžieb v holíckej katolíckej farnosti bude od 6. mája, zatiaľ v omezenom režime. Od stredy až do nedele budeme vo všetkých dní mať svetovú mšu iba večer o 18.30., v nedelu Svetu Omšu ráno o 7.30 budeme slúžiť práve pre seniorov, pre tých, ktorí sú starší ako 65 rokov. Bol by vhodné, aby starší využili práve tento termín. Kvôli pretrvávajúcim opatreniam k zamedzeniu šírenia nového koronavírusu sa v pôvodnom májovom termíne nebude môcť voliť, či uskutočniť prvé sveté príjmanie. Otázny je tiež termín slávenia Sviatosti Birmovania. Plánovali sme prvé sveté príjmanie na 31. mája tohto roku. Nakoľko však deti nechodia do školy a neučia sa ani náboženstvo, tak prvé sveté príjmanie budeme musieť odložiť. Z najväčšou pravdepodobnosťou, pokiaľ deti pôjdu v septembri do školy, zvolám stretnutie rodičov a dohodli by sme sa na novom termíne. Ak všetko bude v poriadku, tak sväté príjmanie by mohlo byť trošku zoneskorením, pravdepodobne v októbri. Podobný scenár sa možno dotýka aj sviatosti svätého birmovania? Samozrejme, aj s birmuláncami sú teraz stretnutia ťažké, vlastne nerealizovateľné. Snažíme sa im ponúkať e, cez internet rôzne témy. E, natáčame krátke videá, ktoré dávame na YouTube, zvlášť teraz v mesiaci maj. Pozvali sme ich, aby tieto videá sledovali ale aj slavenie Sviatosti Birmuania budeme musieť odložiť. Pravdepodobne aktuálny termín bude jar budúceho roka. Po dvoch mesiacoch sa teda Slovákom opäť otvára možnosť každodennej účasti na Svete Jomši. Veriaci holíckej rímskokatolickej farnosti v období pokračujúcich obmedzení možno ocenia ešte jednu dôležitú informáciu sme v Holiči pridali ešte jednu svetú omšu. Takže v Holiči budú sveté omše ráno o pol 8. pre seniorov, o 9. o pol 11. a večer o 18.30 pre všetkých veriacich. Týka sa to nedele, týka sa to toho, aby čím väčší počet, počet veriacich mohol prísť na sveté omše, aby sme nemuseli ich nechať stať vonku. Aj keď pripravujeme ozvučenie na Farskom dvore, keby náhodou, že sme sa nezmestili do kostola, aby aspoň takto mohli sledovať Svetu Omšu.